Na Skadsky upravnog odboru društva členi obviseni, že zo dostatých sredstvoch po tohoročným konkursu za projekty u vrednosti od 250.000 dinari lokalna samouprava prerucela čas penježu i 25.000 dinari pohasnovani za kupovanje ozvučenja za potrebi društva i všetkých druhých organizácií u Valalje. Dogovorene je, že po konec týždňa plánovaná schádzka kolo robotoch na valalskej monografii a tiež, že na privredno-turističnej manifestácii Etno dní u Moroviču na nedeľu budú účastvovať zliem ženy so svojím štandom a na pondelok 8. augusta na kultúrnym letu u Šídze i Združenje ženoch a tiež tak i špivacká grupa Bikičanky.